Nemáte doma televízor ani rádio, ale platíte za to. O čo ide? No predsa o koncesionárske poplatky. V tomto videu si o nich povieme viac. Prečo sa platia, koľko na nich dajú bežní ľudia či podnikatelia a či ich môžete aj neplatiť. Toto video vzniklo v spolupráci s portálom Firmáren.sk, cez ktorý si dokážete založiť živnosť na pár klikov. Koncesionárske poplatky sú základným pilierom financovania rozhlasu a televízie Slovenska. Od roku 2008 ich platí každý, kto je odberateľom elektriny. Samozrejme, keď máte 3 nehnuteľnosti, tak ich budete platiť len raz. Teda, mali by ste. Od roku 2003 sa ich výška nemenila. A to napriek poslednému avizovanému zvyšovaniu v roku 2016, ktoré nakoniec parlamentom neprešlo. Každý odoberateľ elektriny za ne v tomto roku zaplatí 4 eurá a 64 centov mesačne. Výnimkou sú dôchodcovia, ktorí nežijú s osobou s pravidelným príjmom alebo ľudia žijúci s osobou s ťažkým zdravotným postihnutím. Rovnako neplatia koncesionárske poplatky ľudia v hmotnej núdzi. Podnikatelia rovnako platia za svojich zamestnancov koncesionárske poplatky. A to už pri zamestnávaní viac ako 3 zamestnancov, pričom výška koncesionárskych poplatkov je odstupňovaná podľa počtu zamestnancov. Platenie koncesionárskych poplatkov podnikateľmi je trošku kontroverzné. A to z jednoduchého dôvodu. Zamestnávateľ platí za zamestnancov poplatok, ktorý už zamestnanec raz odviedol, keďže pravdepodobne niekde býva a je odoberateľom elektriny. Tento paradox doteraz nebol vyriešený, ani novela platiaca od júla 2021 ho nezmení. Výhodou pre podnikateľov je, že od júla 2021 už nebudú mať s koncesionárskymi poplatkami toľko papierovačiek ako doteraz. Už nebudú musieť svoj počet zamestnancov preukazovať RTVS potvrdeniami zo sociálnej poisťovne, keďže toto zasielanie medzi sociálnou poisťovňou a RTVS sa zautomatizuje. Rovnako sa do počtu zamestnancov nebudú počítať dohodári, keďže v tomto smere sa úrady nevedeli zhodnúť, či sa dohodári započítavajú alebo nie. Rovnako bežní ľudia nebudú musieť oznamovať RTVS, že majú síce 3 nehnuteľnosti, ale platia len za jednu. Doteraz sa stávalo, že na to ľudia v rámci dedičstva či po kúpe nehnuteľnosti zabudli a následne im len prišla výzva na zaplatenie dlhov voči RTVS. Zamestnávateľia, ale aj bežní ľudia by mali koncesionárske poplatky platiť do konca mesiaca, ktorého sa poplatok týka. Na výber je platba za kalendárny mesiac, štvrť rok alebo rok. A čo sa stane, ak sa plateniu koncesionárskych poplatkov vyhnete? Kontrolu vykonáva RTVS spolu so sociálnou poisťovňou a v prípade, že nezaplatíte, tak vám RTVS pošle do 60 dní upomienku a po jej obdržaní by ste mali poplatok uhradiť s tým, že zaplatíte aj poštovné za túto upomienku. V prípade, že po výzve do 30 dní vy nezaplatíte, tak ste povinní zaplatiť aj 17-eurovú pokutu. Pri podnikateľoch sa výška pokuty rozlišuje podľa počtu zamestnancov, a to od 33 do 166 eur. Aj keď sa vám môže trest za nezaplatenie zdať nízky, tak riskovať sa neoplatí, pretože RTVS to môže posunúť až na súd. A koľko celkovo zhotne RTVS rozpočtu verejnej správy, respektíve koľko sa jej podarí vybrať na koncesionárskych poplatkoch? RTVS vyberie na koncesionárskych poplatkoch viac ako 70 miliónov eur ročne. Pre lepšiu predstavu, v roku 2020 išlo napríklad 139 miliónov eur na pomoc hmotnej núdzi alebo 143 miliónov eur z rozpočtu verejnej správy na detské domovy. Je systém koncesionárskych poplatkov nastavený dobre? Po zmenách v júli 2021 to bude zásadne lepšie. Keďže sa administratívne odbremenia bežní ľudia, ale aj zamestnávateľia. Samozrejme paradox, že nemáte televízor ani rádio, ale koncesionárske poplatky platíte, pretože používate doma elektrinu, naďalej ostane. Potrebujeme zrušiť koncesionárske poplatky? Na toto je ťažké odpovedať. Keby sa koncesionárske poplatky zrušili, tak veľmi pravdepodobne by sa spomínaných viac ako 70 miliónov eur vybralo inak, napríklad na dani z pridanej hodnoty. Teda, že by sa proste v rozpočte verejnej správy tieto prostriedky presunuli. A vznikla by tak fiškálna ilúzia. To znamená, že by sme mali pocit, že tak ako školstvo či vlaky zadarmo, tak napríklad aj televízia a rozhlas Slovenska sú bezplatné služby. Čo samozrejme nie je pravda. A všetci si za nich viac či menej platíme vo forme daní.
Otázne je, čo spraví s koncesionárskymi poplatkami avizovaná zmena daňovo-odvodového systému. To zatiaľ nevieme. Keď sa vám toto video páčilo, tak budem rád, keď ho budete zdieľať a samozrejme dáte tomuto kanálu odber. Ak si potrebujete otvoriť, zmeniť alebo zrušiť živnosť, kliknite na portál firmarene.sk a urobte to online. Link nájdete v popise tohto videa.